Well, hello, welcome to new... A on hrá, ale nemusíš svietiť. Nedali sa mi. Nedali sa. No kde je, hľadajú? No tam nie, pochybujem, tam je. Čika, ako sa usmieva na mňa. Už to pozrieš? Nie, ale nie mu to ide. Super, položil si fungaje. Zatiaľ by som zasvietil tam pri dverách, lebo ak je tam, tak by si mohol zatvoriť dvere prípadne. Oliver, halo. Tam na tých druhých, čakajte na jedných dverách tých. Nie je tam dobre. A viem ako keď zistíš, či vieš, zatvoríš dve a viem ako zistíš, kde je Bonnie. Ako? Tu, kúka, vidíš? A tu ho vidíš, jeho masku. Hej, vidíš. To som pozrieť kamery. Kde je tá čika? Pozri tu, je tu kamera. Je blízko, ale nemusíš si sledovať. Tu nikto nepôjde asi. Pôjde, tam pôjde Foxy a Bunny. A tam pôjde. Iba Chica a Freddy, nie? Radšej by som to Oliver sledoval. No ale pozri aj kamery. Asi teraz nepotrebujeme hľadiť. Pozri Foxyho. Nie, je 12. No, môže ísť aj v 12. No, Oliver. Tu počuť také šušťanie. Chceš to? Čím budeš? Dobre. Foxy je v pohode. Čika. Close the door, close the door. Tu na, za touto. Vychod, zatvor dvere. Nie, veď musí vykúknúť. Nemusí, môžeš aj... Aj tam. No, viem. A nepozrieš kamery ináč, a nepozrieš... No. Takže on sa snaží nové naláka, aby si... Bunny do Bunny. Pozeraj, už Oliver. Pozeraj. Tam je. Dobre, tak radšej pozri... Čiku pozeraj. Lebo máš už na 76%, 75% a je... Nech rýchlo sa mi mína. No neviem. Lebo čím viac ho pozeráš a stlačaš, tak tým viac sa ti míňa. Odišlo. Nie. No je tu, no. Pozerá sa na teba práve. Ak bude jumpscare, naozaj je to môjho spolužiaka chyba. A to ani si kúkať kamery nemusím, keď je buchoť počujem. Jasné. Nie, to pošlo, povedzme to všetko. Kde buchoť? Tam alebo tu? Buchod? Hej. Zavri. Tam, to môže byť Foxy, tam chod teraz. Také šlapkotanie. Tak, to je Foxy. Tak to sa mi nezdá, lebo to má byť Foxy. Také, takto. Nevidel som ju tam. No daj si, počúvaj. Hej, tam je. Freddy, Duriť. A môžeš zavrieť tie. Môžeš otvoriť tie. Ja sa bojím, toto je asi najhorší. Najľahšie, to je normálne, najnormálne. Hej, jasné. Kým vidí, vieš ako to trvá, to dneska nevíde. To keď on vyjde a on tam už nebude. Tak sa rozbehne len, no. No. A máš na to 5 sekúnd, aby si zatvoril toto. No, chod tam. Tyčka. Dobre, tak je ďaleko. Tam je len audio. Čo je? Že je len zvuk počuť. Tretia hodina, len dobrý. Ja to dám. A teraz Foxy. No pozri sa na Foxy. Rýchlo. Foxy, kde je? Tu. Dobre. Tu No, je. počkej. Áno. Hej. Chceš rybu?
Presne, bez toho. No tak okej, tak to fajne. A čo povedali o pizze, jak som to počula? No oni mohli pať pizzu, ale... Tu bude. Tu je Foxy. Nie, Foxy ide na tej. No, bože nie. Asi ten najhorší. Počkej. Mne sa najviac nepáči, lebo on asi tu na jediný behá, nie? No. Vidíte, že keď dáš do kamery, môže byť jumpscare. To bude. To je keď niekto vystraší. Rýchlo zvedí. Ježiš, to Hej, rád zvedí, že... Lebo toto aj mňa zabíja. To je úplne hnusný zvuk. Tu. No, si to zase spiel, nie? Rýchlo, nebuď to... Dobre. Šutania. Dobre, ešte vidíš do 5 a potom už zavrieť dvere. Nepozeraj tak často kamery. A druhú stranu by som radšej pozeral. No, tam rozdvoje. Nepozeraj, Ja sa bojím ma tohto. míňaš oveľa viac batérie, to je chápeš? A to budem počuť také tlapkanie, Neviem. keď pôjde Foxy. Hej, ale pochybujem, že pôjde túto noc. Pôjde. Nepôjde. Nemusí. Tak pozeraj, on je občas. Nemusíš, nepozeraj na neho tak 2 sekundičky a viac on nešiel v prvom štádiu i ide nebom. No ale vieš Rýchlo ako... zavri. Pozri. Dobre, som počul na tej strane. Môžeš zavriť obidve dvere a dúfať, že prežiješ. A môžeme za teba jesť. Poď. Nechaj a diváci si vychutnajú. Takto som to robila v minulom videu, musel som niečo odložiť. Poď. Nič rob. Dámy a pánovi, ideme sa Nedávaj napapať. kameru. Veľmi rýchlo sa míňa. Tak, teraz 15. Tak daj dole tie, kde ide číkať. Tak daj dole a... Takže 11. Boli skôr galenský. No, čo sa krčíš, jak oné, nejaké chúďa. Čo sa vypúšať? Neviem, čo mám teraz, tak vo vedre sú nachystané veci. Tak som hotová, hej? Budem šak. No, a tu sú taký doty.
Čo to je?